Hrach je hodený, je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Začínam novú podsériu TypeScript slovensky. Bude to spojenie teórie s praxou. A tú prax nám bude poskytovať YouTube kanál užívateľa Travisa Vrumena, ktorý vytvára sériu, ešte nie je hotová, o tom, ako vytvoriť herný motor, herný WebGL motor v TypeScripte. Tak budeme vytvárať slovenskú verziu tohto tutoriálu a tu sa objaví na mojom kanáli teda nový zoznam videí TypeScript slovenský. Pôjdeme jednak po tej praktickej línii vytváraní toho herného motora a jednak po teoretickej línii, takže budem vytvárať aj videá, ktoré budú patriť do viacerých zoznamov videí, keď budeme musieť vysvetliť nejakú zložitejšiu javascriptovú vec, tak to video sa objaví aj v tejto sérii, aj v sérii TypeScript. Možno, že využijeme aj túto veľmi, veľmi teoretickú sériu Vakata slovensky. Tu máme oficiálnu stránku pre TypeScript. Ten TypeScript si nainštalujeme pomocou NPM globálne. Budeme používať tento editor Visual Studio Code. Keď chceme nainštalovať pomocou NPM, musíme mať Node.js. Najnovšia verzia je 11.7.0. Otvorím si terminál a pozriem, akú verziu mám ja. Takže Node verzia najnovšia a pozrieme si aj verziu NPM. Ak si nainštalujete Node.js, tak NPM sa nainštaluje tiež. To je manažer balíčkov. Dá sa tento manažer aktualizovať aj individuálne. Takže Node.js treba mať nainštalovaný. A tu mám oficiálnu stránku k tomu editoru Visual Studio Code a v časom dokumentácii a v časti jazyky si nájdem TypeScript. TypeScript je typová nadstavba JavaScriptu, ktorá sa kompiluje do obyčajného vanilkového JavaScriptu, pretože to je to, čo mu rozumí prehliadač. Ponúka triedy, moduly a interfejsy. Tak ideme si nainštalovať globálne ten TypeScript, aby sme potom ten kompilátor, čo znamená kompilátor, mohli využívať z ľubovoľného miesta. Takže npm môžem použiť skratku inštaluj globálne TypeScript. Keď tá inštalácia prebehne úspešne, zistíme si verziu. Mala by to byť verzia 3.2.4. TypeScript verzia 3.2.4. Dobre. Teraz si vytvorím priečinok TypeScriptko pomocou makedir TypeScriptko. Presuniem sa do tohto priečinku a pokračujem ďalej do dokumentácie. Takže máme nainštalovaný ten kompilátor a chceme používať TypeScript v rámci celého projektu. Musíme si vytvoriť súbor konfiguračný pre ten TypeScript, súbor JSON. Môžeme ho vytvoriť ručne. Ja dám prednosť metóde TypeScript init. Konfiguračný súbor je úspešne vytvorený. Môžeme sa pozrieť, čo v ňom je. Spustím si ten editor VS Code pomocou Code plus. Code bodka. Bodka nám otvorí ten editor. V aktuálnom priečinku sme v priečinku TypeScript. Tu máme ten JSON plno volieb.
Dôležité je ten target, na čo chceme kompilovať. Chceme kompilovať na verziu ES5. A aký budeme používať modul? Modul nám umožňuje z JavaScriptu volať iný JavaScript a prepájať to, pričom zostáva zachovaný obor pre jednotlivé súbory. Exportujeme len to, čo naozaj chceme. To sú tie dve hlavné voľby, cieľ a modul. Zatiaľ nechám common.js, možno až to zmeníme neskôr na iné, na iný modul. Vytvoríme si nejaký vzorový typescriptový súbor. To nebude súčasťou toho motora, len chceme vyskúšať, či všetko funguje, ako budeme pracovať s tým typescriptom. Môžem si to zmenšiť a otvoriť si vedľa seba VS Code aj tú stránku. Tuto časť môžem zatvoriť. Dobre, vytvorím si súbor 1.js. Začíname kľúčovým slovom trieda. Konvencia je taká, že meno triedy sa používa veľkým písmenom. Vytvoríme si triedu startup. Definícia tej triedy bude v množinových zátvorkách. A tu si vytvoríme verejnú statickú metódu. Statická metóda sa dá volať bez toho, že by sme vytvárali inštanciu tej triedy. Môžem to nazvať main, môžem to poslovenčiť, dáme hlavná metóda. A navratovú hodnotu tej metódy v TypeScripte určujeme tak, že dáme dvojbodku a chceme, aby tá metóda vracala číslo. Číslo je zatiaľ počaknuté, pretože nič tá metóda nevrátila. Čo bude tá metóda robiť? Do konzoly napíše nejaký text. Ten text môže byť ahoj Yeti. A aby zmizla tá chyba, tak musím dať navratovú hodnotu 0. Len je tu ešte chyba, že som to nazval 1.js. Vytváram súbor typescriptový, takže premenujem to na TS a obidve počiaknutia zmizli. Zavoláme tú metódu priamo na triede. Je to statická metóda. Startup a hlavná metóda. Uložíme stránku pomocou command s, prejdeme do konzoly. No a keby som to teraz najskôr vymazal, Ctrl L, a chcel spustiť Node 1, tak to nefunguje, pretože ani Node default nedokáže pracovať s typescriptovým súborom. Musíme to najskôr skompilovať na obyčajný JavaScript. Ako sa to robí, to nájdeme v tejto časti. Týmto spôsobom sa to kompiluje. Takže napíšeme tsc 1. Mohli by sme dať 1.ts, stačí jednotka. Môžeme sa teraz pozrieť do VS kódu, ale ja to teraz spustím pomocou toho nodu. Znova píšem nod 1 a teraz vidíme, že to funguje. Máme tu ahoj Yeti, pozrieme si VS kód, zoznam súborov a vidíme, že sa tu objavil súbor 1.js. Môžeme si vytvoriť aj ďalší súbor
2.ts. Tu dám obyčajný program, iba niečo do konzoly vytlačíme. Vytlačíme tam text 2. Uložíme a opäť to môžem dať skompilovať. Takže TSC 2. Not 2. Máme tu 2. Vraciame sa späť do VS kódu. Niekedy môžete chcieť urobiť to, že nechcete vidieť tie JavaScriptové súbory. Môžeme sa pozrieť, ako to vyzerá. Toto je skompilovaný ten súbor 1.ts a toto 2.ts. Zmeny vidíme iba v tom súbore 1.js. Keby sme to tu nechceli vidieť, tak môžeme urobiť nasledujúcu vec. Nájdeme si tú časť, túto. Ako skryť tie skompilované súbory rovnakého mena. Toto vložíme do nastavení pre VS Code. Tu máme na vrchu kód, preferencie, nastavenia. Ja mám rád tú verziu JSONovskú. A keď si pozriem túto časť, tak mám tu zoznam súborov, ktoré nechcem zobrazovať. A môžem sem pridať tento riadok. Treba to oddeliť čiarkou. Uložím to. A keď sa teraz pozriem na zoznam, 1.js, 2.js mi zmizli. Mohol by som chcieť mať iný výstup, že všetko dať do jedného súboru. Skompilovať 1, 2 a vytvoriť nejaký hlavný súbor. Keď si pozriem tú konfiguráciu, tak tu mám výstupný súbor. Môžem to odkomentovať. Napríklad výstupný súbor môžem dať hlavný.js. Prejdem do terminálu, ale toto automaticky nefunguje pre obyčajné TSC. Musím to urobiť nasledovne, že dám TSC a výstup out. Chcem, aby to šlo do toho hlavného, hlavný JS. To nastavenie, ktoré sme urobili, je dôležité pre task, pre úlohy. To si za chvíľu ukážeme. A chceme skombinovať 1 a 2. Enter. Vrátime sa späť a máme tu hlavný JS. A vidíme, že je tu aj ahoj Yeti, aj 2. Takže keď ten program teraz spustíme, node hlavný, tak tu máme ahoj Yeti 2. Ideme späť na návod. Vraciame sa hore. Dostali sme sa potadialto. Môžeme využiť vlastnosť VS kódu. Bež vytvárací úlohu. Skratka je Shift Command B. Ak ste na Windowse, vám sa tu bude objavovať skratka pre Windows. Shift Command B.
Takže ideme späť do VS kódu. Ten súbor hlavný môžem vymazať. Je nastavené v tom tsconfig, že chcem výstup do hlavného JS. A teraz stlačím Shift Command B. Vyberiem si tú prvú možnosť. A opäť tu máme vytvorený ten súbor. Takto je to pohodlnejšie. Mohli by sme urobiť ešte aj to, že keď to zmeníme, všade pridáme dva výkričníky. Tu dáme dvojku, dva výkričníky. Keď to uložím a spustím si ten súbor hlavný, node hlavný, tak tie dva výkričníky tam nie sú, pretože treba to najskôr skompilovať. Museli by sme dať buď ten spôsob cez ten VS kód, že dám Shift Command B a opäť si musím vybrať, čo chcem. A teraz keď sa pozriem sem a znovu spustím hlavný, už to mám skompilované, mám tam dva výkričníky. Je možnosť ešte urobiť to aj tak, aby to fungovalo automaticky, že dám Shift Command B a tu si vyberiem Watch. A teraz keď urobím nejakú zmenu, tu dám 3 výkričníky, uložím to a dám 3 výkričníky aj sem a uložím to, Command S, a prejdem do terminála, spustím hlavný JS, tak vidíme, že sa to automaticky aktualizovalo. Môžeme ešte urobiť aj defaultnú vytváraciu akciu. A to urobíme tak, že sa dostaneme najskôr do tohto menu z globálneho terminálu. Takže ideme tam. Globálny terminál to je tu. Nakonfiguruj defaultnú vytváraciu úlohu, aby sme nemuseli stále vyberať, že či chceme watch alebo konfiguráciu, tak môžem vybrať, dajme tomu, toto, vytvor najskôr, potom to zmeníme a vidíme, že tu máme nový JSON-ovský súbor úlohy, ale tu ho nikde nevidím. Je to znovu z toho dôvodu, ako mám nastavené zobrazovanie súborov, ale najskôr si ukážeme, že ako to funguje teraz. Môžeme to zmeniť na otáznik. Uložím to, Command S, a teraz Shift Command B. Všimnite si, že sa ma to už nič nepýtalo, hneď urobilo to, čo som nastavil. A keď prejdem do terminálu, máme tu ten otáznik. Môžeme si ukázať aj, že naozaj ten súbor existuje. Opäť ideme do nastavení, preferencie, setting, táto verzia JSON-ovská, a to, že sa to nezobrazuje, ten súbor task.json, to má na svedomí tento riadok. Takže môžem toto dočasne dať preč. Uložím to a vidíme, že ten súbor task.json tu máme. Vrátim to naspäť, ja nepotrebujem tento súbor. Takže preferencie, nastavenia, JSON-ovská verzia, dávam to späť, uložím
a opäť to zmizlo. Ale lepšie bude zmeniť tú defaultnú úlohu. Ideme znova do terminálu, konfiguruj a ja chcem, aby tá aktualizácia, tá kompilácia prebiehala automaticky, tak môžem tam dať watch. Môžeme si to zatvoriť a teraz pridáme všade aj vykričník, aj otáznik. Ideme do prvého. Vykričník, otáznik. Uložím to, prejdem do terminálu a naozaj to funguje. Týmto by som aj ukončil túto úvodnú lekciu do TypeScriptu. Máme pripravené prostredie, zatiaľ sme vôbec nepracovali na tom hernom motore. Dúfam, že si po skončení tejto lekcie môžete povedať vakata, pochopil som.